Vraj dôležité sú také inovácie, ktorým nikto neverí. Aspoň takéto informácie a takéto myšlienky som sa dočítal, keď sme sa pripravovali na dnešný rozhovor s veľmi zaujímavým mladým mužom, ktorý prichádza k nám do štúdia Raňajok na teatri. Filip Ort, dobré ráno. Dobré ráno. Hovoriť budeme o inováciách, lebo aj kniha, ktorú prinášaš, teda Dilema inovátora, hovorí o veľmi zaujímavých myšlienkách. Navyše nám priblížiš aj nadáciu United Philanthropy, ktorá vlastne túto novinku tiež prináša pre slovenských čitateľov. Začneme však hneď na úvod takou krátkou definíciou samotnej nadácie, ktorú zastupuješ United Philanthropy. O čo ide? Tak United Philanthropy je nadácia, ktorá je zameraná v podstate na podporu ľudí. To znamená, máme rôzne aktivity. Jedna z nich sú práve tie knižné publikácie, ale máme napríklad aj organizáciu, ktorá sa zameriava na hľadanie budúcich lídrov, mladých Slovákov, ktorí možno jedného dňa tú krajinu aj ďalej povedú, Klub 30. A práve cez knižné publikácie sme mali možnosť priniesť aj Dilemu inovátora od profesora Claytona Christensena, ktorá sa zameriava síce možno na biznis myšlienky, ale človek aj možno z iných odvetví si vie tam nájsť svoje. Je to zamerané v podstate na to, ako inovácie dokážu meniť korporácie, ale samozrejme inovácie sa týkajú aj krajiny, spoločnosti, celky. A myslíme si, že napriek tomu, že je veľmi špecializovaná, nájdu si tam viacerí ľudia svoje. Skúsme možno vysvetliť, akým spôsobom sa tá kniha prepája vlastne s tým projektom alebo s tou nadáciou United Philanthropy, o ktorej sme hovorili. V podstate tým, že tam sa hovorí o inováciách a o tom, ako spoločnosti nejakým spôsobom musia hľadať vždycky do budúcna, pretože svet, ale aj korporátny svet je jednoducho veľmi konkurenceschopný, veľmi konkurenčný teda, tak jednoducho ľudia musia byť aj adaptabilní, flexibilní na vonkajší svet a priniesť nejakým spôsobom nejaké navyše vlastnosti, ktoré, viete, dneska máme jazykové znalosti, mladí ľudia sa potrebujú presadiť v zahraničí a myslím si, že vedia sa tam nájsť teda ľudia aj z korporátneho sveta, ale ako mladý človek, ktorý študuje, alebo len prichádza do toho sveta a dneska máme ten trend, že bohužiaľ tí mladí ľudia odchádzajú zo Slovenska, študovať do zahraničia a nakoniec tam aj zostávajú, tak práve tuto ukazuje to, že akým spôsobom vie niečo priniesť, či už do toho pracovného sveta, ale aj naspäť, keď sa vráti do tej krajiny, na to Slovensko napríklad, akým spôsobom vie zmeniť možno tú krajinu. Ty samozrejme držíš v ruke knihu, o ktorej budeme hovoriť, ale vráťme sa trošku dozadu, pretože to nie je prvá kniha, ktorú ponúkla vlastne táto spoločnosť, čiže vráťme sa ku knihe Z tretieho sveta medzi elitu. Áno, bola to knižka, ktorá v podstate hovorí o príbehu o Singapure. Pán premiér Lee Kuan Yew, ktorý pôsobil tam 30 rokov a skutočne zmenil tú krajinu na nepoznanie. Singapur môžeme vnímať ako veľmi podobnú krajinu Slovensku, keďže populačne je podobná, rozloha je oveľa menšia, ale napriek tomu za tých 30 rokov dokázal absolútne zmeniť túto krajinu a tá knižka je trošku možno z iného odvetvia, je to viac politicky zamerané, ale veľmi dôležitá myšlienka, ktorá tam je meritokracia, ktorú aplikoval v tejto krajine a na základe nej sa práve zmenila. Jednoducho aplikovanie merateľných cieľov v konkrétnych odvetviach, hlavne v štátnej správe, kde zrazu tá krajina začala prosperovať na základe toho, že mali určité milníky, ktoré nastavili. A myslím si, že aj toto je dôležité, že napriek tomu, že táto kniha je zase z biznisového hľadiska, čo sa dá aplikovať. Či už v korporácii, poznáme Key Performance Indicators, KPI, ktoré sa v biznisovom svete používajú, ale dá sa to použiť v čomkoľvek. A práve opäť tá nadácia, keď sa vrátime aj k tej nadácii, tým, že veríme na nezištný altruizmus a filantropiu, myslíme si, že meritokracia je ďalším spôsobom, ako vieme posunúť celok, spoločnosť ako takú. No rozhodne tieto tituly, o ktorých hovoríš, znejú veľmi zaujímavo, najmä pre tých ľudí, ktorých ten biznis skutočne zaujíma. Ale skúsme teda povedať, mňa veľmi zaujíma naozaj, že prečo sa rozhodla táto nadácia prinášať takéto tituly vôbec na Slovensko? Pre nás to je, v podstate tým cieľom je posunúť tých ľudí ďalej. To znamená, že veríme v to, že úspešní, šikovní ľudia by mali podporovať a pomáhať ostatným, možno aj menej šikovným, jednoducho, aby sme sa ďalej posunuli. My veríme, že krajina ako taká, aj keď dneska poviem tak zo zahraničia, keď to porovnáme, môžeme si brať príklad z iných krajín, ktoré sú v určitých odvetviach lepšie. Nebojme sa vzhliadať sa k iným krajinám. Jednoducho, keď sa pozrieme napríklad Švajčiarsko, to je tiež ďalšia krajina, ktorá môže na porovnanie od Slovenska, je dnes známa rôznymi odvetviami, či už banky, hodinky, čokoláda, syr. Možno už dneska ani nie sú na tej špičke, ale jednoducho tým, že robili na tých sférach,
tak dneska ich všetci tak vnímajú. A my to prinášame preto, lebo ten náš cieľ je jednoducho, keď to má ovplyvniť aj jedného jednotlivca, ktorý vie alebo dokáže zmeniť tú spoločnosť, možno len korporátny svet, ale koniec koncov aj tú spoločnosť, tak môže posunúť aj tú krajinu ďalej. A ak sa podarí nám aspoň to jedno jednotlivca, ktorý urobí tú zmenu, tak to malo zmysel. Čiže vy chcete podať pomocnú ruku tomu, kto možno sa nejaví najskôr ako taký šikovný úplne, ale teda chcete dať aj takýmto ľuďom možnosť. Chápem to správne? Poďme teda konkrétne ku knihe, ktorú držíš v ruke a poďme k autorovi. Najskôr predstavme teda, kto bol Clayton Christensen, alebo teda kto je a kto bol a prečo je zaujímavý ako autor. Clayton Christensen bol profesor na Harvardskej business škole, mimo toho bol aj konzultantom, bol spoluzakladateľ jednej rizikovo-kapitálového fondu, ale najviac známy asi tým, čo aj vlastne napísal, toto bola jeho prvá knižka, kde vlastne hovoril o rušivej alebo disruptívnej inovácii, ktorá v podstate rozpráva o tom, ako drahé a sofistikované technológie sa dostávajú viac dostupným a širšiemu trhu ľuďom. Čiže dneska to vidíme aj na technológiách, či už ako smartfóny, automobily. Dostáva sa to postupne cez prémiovejšie kategórie, až vlastne všetky masy dokážu to využívať. A je to pre dobro celku. Samozrejme, on vysvetľuje to, že veľakrát tie korporácie veľké môžu mať s tým problém, lebo vzniká tzv. Kanibalizácia ich terajšieho biznisu. Ale ak to v tom dlhodobejšom má pre nich zmysel, tak je to práve pozitívne ovplyvnenie, o ktorom rozpráva. Poďme sa tak teraz viac do hĺbky skúsiť pozrieť na ten kľúčový, ten primárny význam knihy Dilema inovátora, s ktorou dnes prichádzaš. Tak kľúčové je v podstate, ako som spomínal, posunúť nejakým spôsobom tú spoločnosť ďalej. Na Slovensku vidíme, že máme šikovných, ambicióznych ľudí. V podstate máme rôzne a množstvo spoločností, ktoré aj zahraničí prerazili, samozrejme aj na domácom trhu, ale sú úspešné aj v zahraničí. A myslíme si, že vlastne my ako krajina sme sa posunuli aj, keď sa pozrieme od samostatnosti tých posledných 30 rokov, a vieme sa aj rýchlejšie posunúť a vieme viac transformovať sa do tej vzdialenostnej ekonomiky. A práve táto kniha opisuje to, ako veľa spoločností, ešte keď sa možno vrátim späť, aj príklady, ktoré profesor Christensen použil, boli známe korporácie celosvetové, ľudia ako Steve Jobs, ktorí boli veľkí myslitelia a veľkými inovátormi, ktorí často nespomínali možno knihy, práve sa vzhľadajú tejto knihe ako absolútne esenciálna. A opäť sa vrátim k tomu, že možno to nie je ani tak do korporátneho sveta, ale jednoducho je to naozaj taká esenciálna kniha pre niekoho, kto sa hľadá a možno hľadá, akým spôsobom by sa aj možno vynašiel v tej svojej danej sfére. Mňa zaujali práve tie príklady, ako hovoríš, tých rôznych korporácií a známych značiek. Nemusíme ich teraz úplne presne spomínať, ale ja neviem, známy veľký výrobca mobilných telefónov pre svoju hrdosť svojím spôsobom zanikol. Naopak sú firmy, značky svetové, ktoré sa museli adaptovať, čiže museli prísť na nejaké nové formy a takisto teda inovovať. Čiže mne sa páči to, že to je vlastne cez tieto konkrétne príbehy. Áno, je to tak. Ako tie smartfóny som napríklad použil ako príklad. Mali sme presne veľa výrobcov, ktorí možno neverili alebo nechceli si pripustiť, že pôjde to smerom k smartfónom z obyčajných tlačítkových. Dneska vidíme, ako to dominuje a akým spôsobom je dôležitý pre nás ten telefón, čo všetko vieme vyriešiť cez neho. A takisto tam je presne možno dôležité spomenúť, že z tých tlačítkových možno na tie smartfóny to bola skôr taká disruptívna. On tam aj opisuje udržateľné inovácie a to sú práve také, ako keď máme to USB alebo ten hard drive, keď to tak poviem, ktorý dávame si kvôli pamäti do počítača alebo kdekoľvek, tak tam zvyšujeme kapacitu a možno nejakú funkcionálnosť. To je udržateľná inovácia. Ale práve možno ten skok, ktorý máme dneska, aj to, čo dokážeme dneska robiť v automobiloch, to je nepredstaviteľné. Kedysi automobil bol nepredstaviteľný, dneska to, čo všetko je prepojené, je neskutočné. Aké sú možno očakávané výsledky v spojitosti s touto knihou, ktorú držíš v rukách? Povedz nám. Tak našim cieľom a našim takým pozitívnym výsledkom by bolo, ako som spomenul, teda, že ten jednotlivec alebo nejaká tá korporácia, keď nejakým spôsobom zmení to myslenie a pozitívne bude ovplyvnená tým, že nejakým spôsobom prinesie na trh. Hlavne keď to bude teda na Slovensku, budeme veľmi radi, keď to ovplyvní nejaký celok, prinesie to nové možnosti pre ľudí ako pracovné, a takisto to dokáže posunúť tú krajinu ako takú, ako celok. A myslím si, že tie odvetvia, kam sa vieme posunúť ďalej, sú naozaj veľmi veľké. Spolupracujeme so zahraničím ako krajina a vieme sa ďalej ešte posunúť, čo sa týka
nejakých sfér s vyššou pridanou hodnotou. No dobré, ale čítať ju má povedzme len kto zastupuje nejakú veľkú korporáciu, firmu, alebo to môže byť svojím spôsobom poučné aj pre človeka, ktorý sa chce vo svojom živote trošku posunúť ďalej. Určite poučné aj pre toho, ktorý sa chce posunúť niekde ďalej. Ešte možno by som podotkol, že je to aj pre niekoho, kde vidíme, že v budúcnosti bude, ak som spomínal, ten trend možno naopak, tak ten trend mladých ľudí a hlavne tých, ktorí už odišli do zahraničia, že uvidia naozaj to Slovensko ako prosperujúcu krajinu a vrátia sa naspäť a aj s tou svojou pridanou hodnotou, aj s tým svojimi inými skúsenosťami a zručnosťami prídu na Slovensko a naozaj posunú tú krajinu ďalej, lebo keď tí ľudia tu nebudú a budú odchádzať, nebude toto isté. A práve preto, ako vy spomínate tú otázku, tak myslím si, že každý si v tom niečo nájde svoje a dokáže priložiť tú ruku k tomu danému dielu, či už je to korporácia, krajina alebo spoločnosť. Možno z toho predošlého titulu, akú máte spätnú väzbu, že naozaj tí ľudia sa posunuli nejako, čo si rozprával o tej predošlej knihe? Určite áno. Tá predošlá kniha vlastne spomínam tú meritokraciu, tak tá bola aplikovateľná. To už či v štátnej správe, to už je otázka na tých ľudí, ale každopádne v korporátnom svete určite áno. Veľa ľudí, ktorí aj možno boli už veľmi skúsení a už používali nejaké svoje pravidlá, skúsenosti a nejaké nastavenia, milníky možno, alebo laťky, pardon, tak použili meritokraciu a zrazu jednoducho videli, akým spôsobom sa uberá tá spoločnosť a že kde majú vlastne pridať, kde majú možno ubrať a je to jednoducho veľmi merateľné. Nie je to subjektívne, je to veľmi objektívne. Zákerná otázka jednou vetou. Čo je teda dilema inovátora? Je to kniha, ktorá hovorí o disrupcii, či už v rámci ako človeka, alebo ako korporácie, ako zmeniť jednoducho tú svoju nejakú spôsobom blízku komunitu. Ďakujeme pekne. Určite zaujímavé čítanie. Všetko dobre, držíme palce a opäť niekedy v raňajkách so zaujímavou knihou. Filip, dovidenia. Ďakujeme pekne. Ďakujem, pekný deň. Pekný deň aj vám. Pokračujeme o chvíľu správami.